Takže čus. A dneska sa pozrieme na nové štúdio rok 2025. Na live streamy a tak. Upozorňujem, ešte nie je hotové. Čiže tu môžete vidieť oddychovú časť. Tak. Takto môj kaktus. Tu môžete prasiatko. Tak. A tu môžete vidieť knihy. Černá ovca. A ideme na štúdio. Čiže tu po ľavej strane máme takto auto, spravíme loptu z Ligy majstrov, kôžne odpadky. A ešte raz upozorňujem, že nemám úplne urobené káble, čiže dúfam, že sa na štúdio zatiaľ bude páčiť a ideme na to. Čiže tu takto vchádzame do štúdia. Máme stoličko. A tu je to štúdio. Ešte môžem zapnúť toto. Áno, Rajci tu zase zabudol masku. Neviem, kedy vyjde video moje fake YouTube button za 25 odoberateľov od fanúšikov. Áno, budem mať lepší zvuk na live streamoch aj všetko. Myšku mám dobrú, ešte čakám na klávesnicu a také, lebo pôjdem si pripevniť tento mikrofón. Áno, chcem ho už pripevniť a tu mám vlastne všetko ostatné, čo budem potrebovať na live streamy. Čiže to by bolo asi všetko na toto video a čus.